Takže čau, ja vás vítam u ďalšieho videa a dnes to bude pozvánka na server Games for Fun. A pozvánku robím z toho dôvodu, že som tu schytal pred 5 minútami, 10 minútami youtubera pod pomienkou, že tu natočím pozvánku. Aj tak si myslím, že to je super server, tak môžeme začať. Tak ako prvé si prejdeme na minigames, ideme sa na ne pozrieť. Zatiaľ sú tu minihry Bedwars, Survival Games. Zatiaľ sú mimo provozu, lebo sa ešte programujú. Proste sa programujú. Fungovať budú, to je 100% skoro, tak. Dobre, môžeme sa presunúť ďalej. Ako ďalej tu máme je tu taká malá výhoda na serveri, je ako poznáte na Mineplexi, že môžete chytiť hráča a odhadovať ho, tak stačí si toto zapnúť. Poďme, ne, tento nemá zapnuté, napríklad tento. No tak ako vidíte v čete, tak nám to ukázalo, že is not playing stacker, takže to má vypnuté, takže ho nemôžem grebovať alebo hádzať. Ale proste tu môžete vyhadzovať hráčov a tak, to si vypneme. Potom tu máme trials, to sú také blbosti, ktoré ako máte na Mineplexe, napríklad, že okolo vás behajú také ako z enchant booku také písmenka a tak. Toto máte to isté, len ja teraz nemám na to permisie. Potom tu máme zvieratá, Magic Locks, tu môžeme vypínať hráčov. Ako vidíte, nikoho teraz nevidím. Takže to zapnem. Poď, zapne. Tak. A potom tu máme Hub Gadgets. To sú napríklad, ako dostávate za body armor a také. Tak môžete tam získať meče alebo melóny, ktoré môžete potom hádzať a tak ďalej. Ďalej, potom je tu VIP, idem sa pozrieť. Tak, VIP výhody navždy, je 99 českých korún. No a správa je CSMC S91556 a meno hráča na číslo 9030999. VIP výhody sú... Aha, ešte ich asi nemajú spravené. A VIP na 30 dní je za 40 keče. A to máte to skoro to isté. Áno, to máte to isté. Ale to máte na 30 dní a lacnejšie. Tak, ďalej. Ďalej sa presunieme a tým. OK. Takže teraz tu prebieha nábor. Neviem, či to potom stihnete, ale asi nie. Tak helpera tu máme Seed01, zdravím do videa. Hlavný admin Milov, tiež zdravím. Majiteľa Pavtrt tiež. Spolumajiteľa Power3 tiež. A helpera ešte hľadajú. Technik Phileas, tiež zdravím do videa, youtubera, akorát som tu ja. Ešte buildery nejaký teraz robia tam ďaleko nábor, stavajú niečo. A tak. Tak, môžeme sa presunúť. Tu môžete vidieť, koľko je na serveri hráčov online. Warpy tu majú builder. Senka stavajú to, ako si môžete všimnúť. Neviem čo. A potom tu majú warp builder. Aha, to je to isté, len v inej podobe. No. Tak. To bude z tohto videa všetko. Bol by som rád, keby ste prišli, podívali by ste sa na tento server a ďalej. Bude to super server, tomu verím a uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže čus!